Milí televízni diváci, drahí bratia a sestry vo viere, inak ako inokedy prežívame jesenné sviatky spojené so spomienkou na našich blízkych, ktorí nás predišli do večnosti. V katolíckej tradícii prežívame tieto dni ako slávnosť všetkých svätých a spomienku všetkých verných zosnulých. Ako veriaci si pripomíname skutočnosť, že ľudská bytosť je nielen telesná, ale aj duchovná, že ľudská duša je nesmrteľná. Preto veríme, že smrť neznamená definitívny koniec života, ale že je prechodom do iného spôsobu jestvovania, ktorý voláme večný život. Kresťanská viera v sebe nesie posolstvo nádeje, je evanjeliom, dobrá novina o Božej láske k hriešnemu človeku, o vykúpení vďaka Ježišovi Kristovi a o spáse, teda večnom šťastí v nebeskom kráľovstve, ktoré je ponúknuté tým, čo uveria a otvoria sa na Božiu milosť. Na mnohých miestach Nového zákona sú veriaci kresťania a stále žijúci na tomto svete oslovovaní ako svätí. Chápeme to v biblickom, ešte starozákonnom poňatí svetosti. Svätý je Bohu zasvetený, oddelený pre Boha, jemu patriaci. Takto o sebe zmýšľali aj prví kresťania. Vedeli, že po prijatí viery a svätého krstu sú Božími deťmi a dedičmi nebeského kráľovstva, že sú zasvetení Bohu skrze vieru v Ježiša Krista. Vedeli, že naša vlasť je v nebi, ako učil svätý apoštol Pavol. Verili, že dosiahnu cieľ svojej viery, spásu duší, ako čítame v prvom liste svätého apoštola Petra. Veľkým povzbudením boli a sú slová pána Ježiša, ktoré povedal pri rozlúčke s apoštolmi. Nech sa vám srdce nevzrušuje. Veríte v Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby to tako nebolo, bol by som vám povedal, že vám idem pripraviť miesto. Keď odídem a pripravím vám miesto, zasa prídem a vezmem vás k sebe, aby ste vy boli tam, kde som ja. Cirkev je od svojich počiatkov presvedčená o tom, že má byť spoločenstvom, v ktorom sa veriaci navzájom povzbudzujú k svätému životu podľa Božej vôle. Bohužiaľ, nie vždy to tak je. Nieraz podliehame pokušeniu a upadáme do hriechu. Preto aj pre našu generáciu platí evanjeliová výzva k pokániu a premene života. Povedané jazykom, ktorý možno neznie príliš lákavo v ušiach dnešného človeka, je to výzva k svetosti života. Túto výzvu pripomenul súčasný pápež František v dokumente Gaudete et Exultate o povolaní k svetosti v súčasnom svete. Dovolím si sprostredkovať jeho myšlienky. Pán žiada všetko a ponúka pravý život a šťastie, pre ktoré sme boli stvorení. Chce, aby sme boli svätí a nečaká, že sa uspokojíme s priemernou, zriedenou, povrchnou existenciou. V skutočnosti už od prvých strán Biblie je v rozličných podobách prítomné povolanie k svätosti. Takto ho Pán predložil Abrahámovi. Chodievaj predo mnou a buď dokonalý. Mojím skromným cieľom je, píše František, aby znovu ešte raz zaznelo povolanie k svätosti, v snahe vložiť ho do aktuálneho kontextu s jeho rizikami, výzvami a príležitosťami. Pretože každého z nás si Pán vyvolil, aby sme boli pred jeho tvárou svätí a nepoškvrnení v láske. V liste Hebrejom sú spomenuté rozličné svedectvá, ktoré nás oduševňujú. Hovorí sa tam o Abrahámovi, Sáre, Mojžišovi, Gedeonovi a ďalších. A predovšetkým tam zaznieva pozvanie, aby sme si uvedomili, že sme obklopení oblakom svedkov, ktorí nás povzbudzujú, aby sme sa nezastavili na ceste a pobádajú nás, aby sme kráčali až do cieľa. A medzi nimi môže byť naša vlastná mama, stará mama a ďalšie blízke osoby. Možno ich život nebol vždy dokonalý, píše František, avšak aj uprostred nedokonalostí a pádov nasledovali Pána a páčili sa mu.
Svätci, ktorí už dosiahli Božiu prítomnosť, udržiavajú s nami zväzky spoločenstva a lásky. Mohli by sme povedať, že sme obklopení, usmerňovaní a vedení Božími priateľmi. Nemusím sám niesť to, čo by som v skutočnosti sám nikdy niesť nemohol. Zástup Božích svätých ma chráni, pomáha mi a nesie ma. Nemyslíme len na tých, ktorí sú už blahoslavení alebo svetorečení. Páči sa mi vidieť svetosť v ľude trpezlivého Boha, v rodičoch, ktorí s veľkou láskou vychovávajú svoje deti, v mužoch a ženách, ktorí pracujú, aby domov priniesli chlieb, v chorých a staručkých, ktorí sa stále usmievajú. V tejto stálosti kráčania vpred, v každodennom nasledovaní vidím svetosť zápasiacej cirkvi. Je to mnohoráz svetosť vedľajších dverí, tých, ktorí žijú medzi nami a sú odrazom Božej prítomnosti. Svetosť je najkrajšou tvárou cirkvi. Ale aj mimo katolíckej cirkvi a v rozličných prostrediach duch vzbudzuje znaky svojej prítomnosti, ktoré pomáhajú Kristovým učeníkom. Okrem toho svätý Ján Pavol II. Nám pripomenul, že svedectvo, vydané Kristovi až po vyliatie krvi, sa stalo spoločným dedičstvom katolíkov, pravoslávnych, anglikánov a evanjelikov. Milí televízni diváci, drahí bratia a sestry vo viere, kedysi ma oslovila myšlienka, že dnešná slávnosť všetkých svätých sa dá prirovnať k dožinkovej slávnosti. V podobenstve o rozsievačovi totiž Pán Ježiš hovorí o zrnách, ktoré padli do dobrej zeme a priniesli úrodu, jedno 100-násobnú, iné 60-násobnú a iné 30-násobnú. My, katolíci, oslavujeme dnes Boha a ďakujeme Mu za dielo Jeho milosti v životoch toľkých ľudí, ktorí už dosiahli slávu neba a sú svätí medzi svätými. Okrem tichej spomienky na našich zosnulých a modlitby za nich, sa povzbuďme vo viere v Boha, ktorý nám ponúka večné šťastie a snažme sa prežívať spoločenstvo s ním už v tomto živote. Prajem vám požehnanú a pokojnú nedeľu. Ďakujem za pozornosť.